Len čakám, až mi zavolajú, že pôjdem tam. Ja som tam bola, vieš, na Blanchové a vyzerá to, že budú niečo so mnou robiť. Čo to bolo? Za to stabilizuje, alebo aj zlepšiť? Aj zlepšiť, ako stabilizovať určite, ale ja keď budem mať tiež budem vedieť normálne chodiť, tak to bude len lepšie. Robila výsledky, to viem, že sa podvidí. Možno by som aj 2, aj 3 mohla, ale niekde to trošku do peniazy. A nejaký prírodzený proteín alebo proteín do práce. Jakože áno, len toto je taká prvá pomoc, vieš? A to ja som si myslela, že mám dosť proteín. A nemôžeš mať niekto z nich nábytky. A akože budú mi to dávať na tak to stálo skoro 40 €, vieš? Ale nemôžeš mi 200 € robiť na 100, takže... Dobrá gutka. Jaká pekná fotka. To som na tréninku týmovú trenérku s tou pudličkou, ne? Viete, láska nezvala, som zamotala podľaky na váskoci. Čo som zla voda, ako mala. A vám ti povedala. Máme podľaky, sa bojí. Tak som mu z toho počítal. Patina. Katalogové číslo 22, 5-5, Púšťa.